V nedeľu večer 28. februára prijala vláda Slovenskej republiky nové opatrenia, ktoré majú počas nasledujúcich týždňov spomaliť šírenie infekcie či zredukovať náraz hospitalizácií. Opatrenia sa týkajú aj režimu v materských a základných školách. Mesto Brezová pod Bradlom ako zriadovateľ materských škôl a základnej školy v meste prispôsobil režim v školách nasledovne. Základná škola a materské školy budú fungovať iba pre deti zamestnancov orgánov štátnej správy a prevádzkovateľov na úseku kritickej infraštruktúry, zdravotníckych pracovníkov a ostatných pracovníkov v zdravotníctve, zamestnancov zariadení sociálnej starostlivosti, zamestnancov zabezpečujúcich zachovanie chodu hospodárstva a verejného života. V súčasnosti sa ponúka aj otázka, či by nebolo vhodné opäť dezinfikovať verejné priestranstva v meste, ako tomu bolo takmer pred rokom, kedy sa koronavírus ešte len začal šíriť. My sme sa už s veliteľom hasičov o tom rozprávali. Samozrejme, že cez zimu v podstate ani tie ihriska neboli až tak navštevované, respektíve neboli vôbec navštevované, aj teda zákaz vychádzania, ale pokiaľ sa situácia zmení a počasie sa samozrejme bude zlepšovať, tak my sme pripravení v spolupráci s dobrovoľným hasičským zborom opäť naštartovať tú spoluprácu a tú dezinfekciu týchto verejných priestranstiev, ihrisk a lavičiek. A všetko, čo sme robili aj predtým minulý rok, tak sme pripravení v tom pokračovať zase aj v roku 2021.